Čaute, čaute, ja som Dragoler a dnes si ukážeme, ako nastaviť správne sfbot. Takže stiahneme si verziu 2.0.1 z uložto, bude v popise videa. Ale ako prvé si dáme percento app data percento a tí, ktorí nemajú teda ktorí majú Windows XP, si dajú cez program spustiť, dajú cez program spustiť a dajú app data, teda percento app data percento, aby behne to isté. Takže otvoríme si sfbot, ktorý tam ešte nemáte, prepačte, a ja si to vymažem a otvoríme tento sfbot a načíta, bodaj by sa už načítal. No, teraz klikneme na plusko a nič nejde načítať. Čo to? Normálne dáte svoje prihlášenie s 7.sfgane.cz a som to nechťa napísal do toho istého riadku. Nevadí, dáme sem a dáte zase uložiť, vypnete, zase zapnete sfbot a všetko vám beží. Toto, že vám vybehne zase nemecký svet a tak to sa stáva iba keď si meníte nastavenia, nič iné. To je normálne, zase dáte sf a dáte si tam svoj stránku a svet. Teraz zase vidíte a login, start a všetko beží. Teraz ukončíme, ide ešte, že jedna vec, že ak by ste chceli mať označenie, že Mac, ako je tu palička, Warrior Match a lukostrelec, neviem, či je tam luk, tak ak to moc chcete, tak si stiahnete sfbot 2.0.1. Toto si dáme sem. Sfbot 2.0.1, teda 2.1.0 a počkáte, kým sa vám to načíta, nič sa vám nezmení a vidíte, sme tu a dáte play. V tomto 2.0.1 je výhoda, že máte, ako vidíte, aj cech a môžete si dávať automaticky prihlasovať sa do bojov. Potom máte items, to som ešte nevyužil, neviem na čo to je a neviem, možno na zvieratá. To neriešim ja a tu máte zase svoje všetko. Tu si dáte zase slovo. Dáme cancel. A vidíte, a teraz vám príde, že kde mám tú paličku. Na prvýkrát sa vám tam nezobrazí, ale až na druhý po zapnutí. Neviem prečo je to tak. Zapína sa. Vidíte, máme tú paličku Maga. Máme a je tu. Mne tu vypísalo stopping len preto, lebo mi dokončila práca. Takže to bude dneska všetko. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Keď tak dajte like alebo odber. A keď vám niečo nepôjde do komentára, tak čaute. Do počutia.